Toto autíčko teda by som, pán starosta, ani nebral ako dar, ale skôr ako prejav vďaky a úcty hasičom za to, čo pre svoju obec a okolité obce za tie 10 ročia svojej histórie urobili. Tento projekt je v podstate prvých 120 nových aut na celé Slovensko a snažili sme sa vyberať spolu s krstnými otcami tohto projektu, pánom Vendelínom Horvátom ako generálnym sekretárom dobrovoľnej požiarnej ochrany, aj pánom prezidentom Hasičského záchranného zboru, pánom plukovníkom Nejedlým, obce, ktoré majú naozaj veľmi aktívne hasičské zbory a ktoré naozaj zažili poslednú obmenu hasičskej techniky tak pred 30-40 rokmi. Práve preto bolo nevyhnutné, aby sme opäť aj mladých dostali. Vidím, že táto zostava je naozaj predovšetkým mladá a chceme ich motivovať k tomu, aby tejto naozaj veľmi prospešnej činnosti pre občanov a obce pokračovali, a tak táto technika by mala byť zároveň nielen poďakovaním, ale aj motiváciou do ďalších.